Musím ti hovoriť, keď išiel po ceste, tak všetko, čo bolo na boku, tak rozjebával. Auta proste, hydranty. Novák, vypadni ty čigáň. Český. Hydranty, normálne prišiel, semafory, jeb dole, ty kokos. Piček, to je 5 tisíc? Aha, aha. Kde to? No, atraktívny film na obede dali. Mne to vyzerá na tenis. Kto? No, keby nerozdávaš, alebo keď to Jedno. To je úplne jedno. hovorím, že. Ty si čo natáčaš? Uchylák. Treba investovanie do života. Životná poistka, to je dôležitá vec. Čo tam je? Teraz vám vidím na ruky, chlapi. Pozor, pozor. Čo to dá, tam osvedčí ruky. Je dobre sa hraje. Trochu sa vidí. Zase vyšník.